Čo vás najviac zaujímalo na tomto predstavení, alebo ktorá pasáž vás najviac zaujala, alebo čo ste si najviac užili, ktorý moment? Páčil sa mi veľmi ten prechod, keď vlastne už od samého začiatku až po ten koniec bolo vidieť, že napríklad v začiatku tam boli ako deti, ktorých vlastne zaujíma to, že sa iba hráme a nie je tam vlastne žiadna otázka toho, čo v živote vlastne budeme robiť. Potom sa mi páčila ten prechod, keď vlastne boli tínedžeri a tam už to bolo o tom, že áno, začíname mať nejaké problémy, začíname vlastne si uvedomať, takže čo v tom živote budeme robiť, ale ešte to stále nie je také dôležité. A potom sa mi páčil veľmi znovu ten už záver, to znamená to, že už tam boli dospelí alebo aj starší a páčilo sa mi aj to, že bolo tam znázornené možno aj trošku to negatívne, pokiaľ v živote sa rozhodnú možno tak neísť si za tým, čo ich naozaj skutočne baví, alebo sa nad tým až tak príliš nezamýšľajú, ale zároveň tam potom bolo znázornené aj to, že ako to môže dopadnúť, keď si naozaj ideme za tými snami. A hej, bolo veľmi zábavné a začiatok bol trošku divný ako prvá scénka, ale čím ďalej to prechádzalo, tým príde mi lepšie a lepšie.